5 minút poprosím zástupcov z každého tímu, aby sa dostavili na vyhodnotenie. Ďakujem. A už máme zároveň aj pripravené onzor hasičky. Babi výbehli. Kategórie ženy šport. To je krásne. Bečky ale pospájame. Oli škoda, babi. Škoda, že to sa nám troška porazila. Spárené vody na bratu. Všetci si šali, kde už majú vyhnú, voda nie je tam, kde má byť. Musíš taký väčší švihu na bratu vodu. Takže babi z OZ hlasičky zapisujeme Diečko a poprosím